večer, vitajte. Dobrý večer vám všetkým, zdravím aj vás z Adely. Dobrý večer. Vítajte pri sledovaní relácie, ktorá aj dnes bude o spolupatričnosti, bude o tom, že ľudia si medzi sebou majú pomáhať a majú si robiť radosť. Na to slúži už 5. rok toto, čo sa práve v tejto chvíli začína. Volá sa to Modré z neba. Pozdravujem vás v štúdiu, pozdravujem vás doma pri televíznych obrazovkách. Pekný večer. Tlieskajte ďalej, privítajte priatelia Martina. Martin, ahoj, čau, čau. Martin, ty si odkiaľ? Ja som z Nitry. Ten sen sa týka ale niekoho tebe veľmi blízkeho, kto ti bol takým vzorom celé detstvo. Je to tvoj bratranec, že? Áno, Maroš. O koľko je starší Maroš? Maroš mal 40-ku teraz, takže o 4 roky je starší odo mňa. Oni mali 2 dcéry. Áno. So ženou Majkou, Máriou. Áno. A všetko bolo fajn, všetko bolo krásne, šťastné. A oni čakali ďalšie bábätko. Pol roka dozadu oni išli do kostola v nedeľu. Bolo to 5 dní pred narodením Emky. Prosím ťa, čo sa stalo? Maroš v kostole skolaboval, odpadol, musel byť oživovaný, volala sa záchranka. Potom, čo teda sa ho podarilo prebrať? Potom bol uvedený do umelého spánku. No a prebratý bol až po niekoľkých dňoch. Čo to bolo? Bolo to zlyhanie srdca, alebo bola to záležitosť z mozgu? O čo išlo? Práve, že tam bolo konštatované zástava srdca. Skončil v stave, keď poviem úplný ležiak, to je tak, že? Áno, presne ako si povedal. Úplný ležiak. Súčasťou ale tejto rodinej tragédie bolo to, že jeho žena bola naozaj vo vysokom štádiu tehotenstva. Ona 5 dní potom, jej muž bojoval o život, bol uvedený do umelého spánku, ona 5 dní po tejto tragédii porodila. Porodila zdravú dcérku Emku. Snažím sa predstaviť si ten boj ženy, ktorý musela prežívať, keď ide do pôrodnej sály, mimochodom v tej istej nemocnici, len v inej budove, a vie, možno pár metrov od jej pôrodu, bojuje jej muž o život. Martin nám napísal z jedného dôvodu, ak viete o nejakom zdravotníckom zariadení, ktoré by možno mohlo pomôcť, tak to prosím vás vyskúšajte. My sme sa pokúsili, pretože takých priateľov máme a myslím si, že sa podarili veľmi slušné veci. A viete, mne samému sa o tom ťažko hovorí, pretože keď som videl jeho dcery a keď som videl celú tú rodinnú zostavu, tak a to malinké, niekoľko mesačné, keď som tam prišiel domov, tak to bol naozaj taký pohľad ako na jednej strane veľmi smutný, na druhej strane silný, pretože aj v tomto prípade to bude o rodine. Pozrite si príbeh o tom, ako sa rozhodol bratranec Martin pomôcť svojmu 4 roky staršiemu bratrancovi Marianovi. Prvý taký veľmi sugestívny príbeh dnešného večera, prosím. V tomto útulnom malom kostolíku nedaleko Nitry sa vo februári začala jedna veľká tragédia rodiny. Tragédia, ktorú nemôže napísať žiadny scenárista, lebo by mu ktokoľvek povedal, už to preháňaš. Takú tragédiu dokáže napísať len život sám. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Mária? Áno. Nám písal niekto o vás do Modrého z neba. Nech sa páči, poďte ďalej. To sú dcery. Áno. Môžem sa zvítať s vami? Ty si, predpokladám, staršia, že? Monika? Monika, ahoj, čau, ja som Vile Rozboril. Toto je to vaše tretie krásne? Ježiš Mária. Marian, pozdravujem ťa. Nesníva sa ti, neboj sa. Môžeme pobudnúť u vás nejaký čas? Trošku ťažšie sa mu ešte rozprával, lebo má potracheus, to mi ešte otvor. Vy ste mali veľmi pokojné, harmonické manželstvo, hej? Čo sa stalo v ten osudný deň? Prišli sme do kostola.
Jak aj každú nedelu. Maroš si podal ruky. Ja som nebola pri ňom, lebo chodí hore na chorus. Len svokor hovorí, popodával si ruky s chlapmi a sadol a padol. Bez varovania, bez toho, že by sa sťažoval ešte ráno, tuto doma špásoval. Ešte ja som mu hovorila, že už som unavená, že povedie ideme do porodnice, že to musíme voľako vymyslieť. Ty si mala 5 dní pred porodom. Počula som taký tupý úder a chrčanie a to bolo také, že to milión myšlienok v tej sekunde človeku prebehne hlavou, že v prvom momente si človek hovorí, že nie je nikto z našich, že to nemôže byť. Potom ma priateľka, organistka prišla za mnou, sa ma prišla opýtať, že či Maroš nejaké lieky nepotrebuje alebo niečo, tak som vedela, že je zle. Vy ste boli pri tom, keď sa to Marianovi stalo, vyslovene bezprostredne. Ja som práve prišla hore, že idem hrať a prvé, čo som videla, bolo, že Maroš sa opieral o svojho otca a viac menej chrčal. Keď sme zisťovali, že či dýcha mu bije srdce, tak ani jedno, ani druhé iba chrčal, čo je už vlastne znak toho, že už mu srdce nebije. To znamená, že tam bola zastava srdca, klinická smrť. Presne tak, hej. Počula som, že sa mu tam snažili ľudia pomôcť, že volali 112, že ja mu pomôcť nemôžem. Na druhej strane zodpovednosť za babetko, že som si bola vedomá, že nemôžem sa zosypať, nemôžem si dovoliť zosypať, že to mám deti. Neviem, prvé, čo mi napadlo, na čo som myslela, že potrebujem zavolať ľuďom zo spoločenstva, aby sa modlili. Aj sa ma viacerí ľudia pýtali, že či som nezanevrela na Boha, že sa to stalo práve v kostole, ale ja to vnímam úplne práve opačne. A to, že sa to stalo tak, ako sa to stalo, tak to bola obrovská milosť. Lebo keby sa to stane doma, alebo, ja neviem, zvykol vybehnúť len tak poprechádzať sa po záhrade. Nehľadala by som ho, keby bol aj 2 hodiny preč, lebo som vedela, že bol sám proste. No. Čiže sa to stalo, ak sa to muselo stať, tak sa to stalo najlepšie, ako sa to mohlo stať. Koľko máš rokov? Ja? 4. Ty si pamätáš, čo sa vlastne udialo v tom februári? Keď si sa dozvedel, že sa ti narodila dcéra, potom už v nemocnici. Potešilo to? Vzprúžilo ťa to? Znovu sa chcelo začať človeku žiť a bojovať? No. To verím. Celý čas som myslela na neho. Celý pôrod. Celý pôrod, áno, lebo on bol v jednej budove, ja som bola v druhej budove a bola som s ním. Bolo to ťažké. Ale samozrejme, že som na to myslela, že miesto sestričky ma mal držať on za ruku. Bála si sa, že prídeš o muža? Bála. Veľmi som sa bála. Hlavne tie prvé dni. Lebo hovoria, že prvých 5 dní je kritických. A práve 5. deň sa tá Ema narodila, tak to bol taký prelomový, myslím, že sa narodil aj on, že vybojoval ten 5. deň a je mužka. Že sa mi obidvaja narodili. Bolo to také zvláštne, lebo on tie prvé mesiace nereagoval a že sme prišli za ním a začala som mu rozprávať, že aký bol deň a tak. A je to zvláštne, keď hovoríte niekomu, kto vám neodpovedá, ale tak potom to už začalo byť také, že sa koľkokrát usmial alebo stisol mi ruku a tak. To je taká chvíľa, keď ste šťastní aj za to, že pohol maličkom na ruke. Začal si už aj sám rehabilitovať? No. A doma sa ti chce cvičiť so ženou, alebo či to je otravné? Tak. Chce sa vycvičiť, no. Si šťastná žena, alebo si nešťastná žena? Od februára. Šťastná. Čo som čítala, že 5%
ľudí takéto niečo len prežije. A on žije. Keď mi povedal, to bolo ešte v nemocnici, že ma ľúbi. To bolo na deň Matiek. Tak to bolo, že wow. Rehabilitácia je to, čo máš pred sebou ako taký svetlý bod, že proste nech... Jednoznačne potrebuje pohyb. Potrebuje sa rozhýbať. Lebo to mi povedali aj lekári, že vlastne keď by zostal takto, tak už potom sa to nerozhýbe. Že to treba čím skôr. To najťažšie prežíval. To, čo sa otcovi stalo, dá sa to tak povedať? Myslím, že úplne najhoršie to zvládli otcinovi rodičia, starí rodičia. Čakala to bábätko, tak sa tešil naň a naraz bách. Všetko bolo preč. A keď mi povedali, že došla sanitka, že teda ho nemohli prebrať, tak mi nebolo všetko jedno. Som myslela, že sa zblázním. Povedal doktor, že to je medzi nebom a zemou len. Že to on nevie, že čo bude. Ja si furt myslím a verím Boha, že sa to upraví. Že jak to napreduje, že teda to bude dobre. Mne hovorila Majka, že vy tam vlastne... On tam chodí spávať. Že vy tam chodievate spávať a... Áno. My sme tam prakticky, keď to zebere 24 hodín denne, prebaliť a čo treba s ním robiť. Človek to spraví z radosťou. Jednoducho, aby sa to je ako dospelého človeka, s malým dieťaťom ešte horšie. Majka, ja ju obdivujem. Ona je silná. Len aby jej to Pán Boh dal, aby to vydržala. Od dnešného dňa vám ponúkame niekoľko týždenné liečenie. Ak to prijímate, tak vám dajte pokyn, aby sme zavolali sanitku, ktorá je pripravená na prevoz. Máš tam zabezpečené ubytovanie spolu s ním a spolu s dieťatkom. Wow. Jasne, že áno. Prijímame. Ideme veľmi rada. Aby som ho uvidela na mnoho, tak jak bol. Super. Super. Tak, Wow. moji žlatí, keď ste tak zvyknutí na cestovanie, Tak sa pekne cestuje. Teraz hneď? no jasné, že tá sanitka je naozaj pripravená za rohom. Som pri tých ľuďoch na stretnutí, s ktorými sa ja vždy teším, pretože nebyť ich, tak sa možno nedozvedáme o prípadoch ľudí, ktorým treba pomôcť. Martin a Mária. Stalo sa to, čo sa stalo, už bohužiaľ už sa neodstane, ale tak Maroš zabojoval a dúfam, že bude bojovať ďalej. Nečakali sme určite to, že aj v tej nitrianskej nemocnici to dopadne tak, ako to dopadlo, že oni po nejakom tom čase, myslím, že to boli 4,5 mesiaca, alebo tak nejako, že sa rozhodnú, alebo konzílium rozhodne, že dobre, tak to už stačilo, my už mu asi nemáme čo dať, tak nech ide domov. Nech sa postará niekto druhý teraz. My sme ho boli potom s Majkou pozrieť, keď bol doma. No a keď som ho videl, tak vlastne asi tam som sa utvrdil v tom, že treba trošku pomôcť aj inak, ako len teda veriť. Ja viem, že treba aj veriť, mať tú vieru, aj sa modliť za to všetko, ale keď sa dá a nájdu sa dobrí ľudia, že sa vie pomôcť aj takto, tak dúfam, že mu to pomôže. Dobrý deň, prajeme. Dobrý deň. Dobrý deň. Dovolte mi, aby som vás privítal v Piešťanoch, v Adeli Medical Centre. Zvlášť srdečne vítam pána Mariana, ktorý by mal u nás absolvovať 21-dňový rehabilitačný pobyt. Pán Marian, dobrý deň. Dobrý deň. Ja by som vás teda poprosila, prejdeme k vyšetreniu pani doktorke. Leží sa vám dobre? Áno. Dobrý deň, vítajte. Nebojte sa nič, teraz si vás my trošičku posadíme, ale budeme vás držať. Nič sa vám nemôže stať.
U tohto pacienta, ktorý bol predtým zdravý, došlo vlastne k takému rozsiahlejšiemu poškodeniu mozgu. Jeho pohybový vývoj sa posunul do úplne inej úrovne, psychický vývoj sa vrátil do inej úrovni, takže tam vzniká jedna komplikovaná situácia, ktorá vyžaduje veľmi dlhodobé liečenie. V rámci toho vyšetrenia ja vidím, že kde sa asi dostal, čiže začíname tam tie obraty do stran a odtiaľ sa pohneme. To je to zachovanie toho vývoja, tak ako keď sa dieťa vyvíja, že najprv dvíha hlavu, potom sa otáča. Nádej netreba strácať, len musíme zachovať ten vývoj. Pán Valen, tak čo? Môžeme sa kamarádiť? Alebo mám ísť domov už aj hneď? Nie, môžem ostať, no to je super. Uvidíš, že to ťa dajú do poriadku. Rozjebu ruky, nohy. Budeš aj Jamuško roznášať. A drž sa mi tu a dobre cvič. Čau. On je bojovník. To zvládne všetko. Ty si chlap silný. Nech sa vám páči, pán Maroš, a toto je vaša izba, tuto budete 3 týždne ubytovaní. I naša manželka Jemka spolu, dobre? Zajtra sa uvidíme. Dobre, dovidenia, zajtra sa na vás tešíme. Dovi. Si rád? Rád, že ťa rozjebu. Želám si to hlavne kvôli nemu, aby mohol byť trochu viac samostatný. Aby sa mohol otočiť sám na posteli, možno posadiť, nájsť sa, napiť. Keby sa len kúsok z toho podarilo dosiahnuť, posunúť sa, tak by to bolo obrovské šťastie. Krásne. Snaží sa tatínko? Vídy. Áno. Môj tatínko. Každý deň to bude lepšie a lepšie, pravda? No, super. Maroško, neviem urobiť rannú hygienu. Zmeny nastali v tom, že začínajú tú druhú ruku používať. Že napríklad, keď sme ho sprchovali dneska v sprche, sám si poumýval tvár. Ešte máme aj takých pár drobných, intimných radostí. Už sa nám podarilo párkrát aj na vecko sa vypýtať. Takže to je obrovský krok. Dobrý deň. Dobrý deň. Budeme robiť akupunktúru. Prečítame si noviny? Pred pár dňami dostali do rúk dokument. Za 3 týždne ste urobili veľké pokroky. Lebo prvý deň, keď sme sa stretli, tak ste mi len podali ruku. Ani ste mi nič nepovedali. A teraz už čítame článok. To je obrovský pokrok, keď sa on z toho ľahu dvihol do sedu, tak ja tomu verím, že bude ešte aj chodiť. Ja som vďačná za každý krôčik. Naozaj za to, že sa mu prsty vystierajú, za to, že sa sám naje, za každý úsmev, za každé objatie. Najväčšiu motiváciu je Janka. Musí to byť pre ňoho veľká sila, aby ju mohol aj on zobrať do náručia. Vidím, aj keď mu ju teraz dám, on sa celý rozsvieti. Tak ako sa na ňu usmieva, tak sa na nikoho neusmieje. Mojím najväčším cieľom je, aby som vedel sám postarať o seba. Dobrý deň. Pán Valen, máte návštevu. Čau. Čau. Maroš bude sám teraz z postele vstávať. To je veľký pokrok. Sám ste si. On to všetko dokáže. Poďme, my to vieme touto rukou. My to vieme. Super, my to vieme. Tati. Výborne. Som na teba hrdá, ty si môj chlap. A poď si pre pusu. Poď. No, poď. Poď. Ešte.
Tak gratulujem za to veľkú námahu, ktorú ste teraz tu vydali. Nečakanú námahu. Vynikajúce, ďakujeme. A sedí sám bez vozíka. No, to je. Bohu ďakujem každý deň za každý pokrok, čo sa nám deje v živote, pretože viem, že toto je jeden obrovský zázrak. Aj tým, čo vysnívali. Keby to neboli vysnívali, tak sa tu nedostane. Určite. Nevieme, kto to bol. A vy tu čo robíte? Som strašne rád, že ťa takto vidím, že je to takto lepšie. Ja som rád. My sme písali do modrého z neba. Chceli sme vám pomôcť. Hlavne Marošovi, aby vlastne po tom všetkom, čo ste si prežili, aby sa to trošku tak popravilo na tú pravú mieru. Ďakujeme. Naozaj tieto 3 týždne stáli za to. Neplač, neďakuj. Nemáte sa čo ďakovať. Maroš, bojuj, prosím ťa, dobre? Budem sa snažiť. Who fill your life with grace, thrilled to share your joy when a dream comes true, and on this special Majo, Maroš, jeho rodina. Nazdar, frajer. Je veľmi príjemné vidieť tento úsmev na tvári. Maj, ahoj. Ahoj. Poskám ťa. Nech sa páči, poďte si sadnúť. Maroš, ako bolo na liečení? Pomohli ti? Majka, ťažko sa mu ešte rozpráva, alebo je skôr teraz zaskočený? Má tak asi zaskočený. On má také mlčanlivé dni. Akože trošku lenivý, hej? Že sa mu nechce ako veľmi rozprávať? Tak nie. Počúvaj, no ale teraz, keď vidím, ako aj si utieral čelo je oveľa viac motorickejší, samozrejme, tu sa nedali čakať zázraky, to treba povedať. To chce naozaj ešte niekoľko poriadnych krokov. Aký si mala pocit z toho liečenia, keď ho porovnáš na začiatku? Lebo teraz si to mala možnosť vidieť. Som šťastná, pretože som potom veľmi túžila, aby sa mu dostalo také opatery a rehabilitácie, akú si zaslúži. A urobili tam naozaj aj tí ľudia okolo neho obrovský kus práce. A on sa snažil, tak celkový výsledok je výborný. Čo považuješ za najväčší pokrok u svojho muža? Ja by som bol rád, keby tento chlap mi to sám povedal. Čo je najväčším pokrokom? To, že si môžeš Emku zobrať do rúk? Odpovedaj. No. Vieš čo, rodina v tomto celom asi veľmi pomáha, že? No. A ona to nie je len manželka, samozrejme, a nie je to len, povedzme, Monika. Sú to aj rodičia. Veľmi srdečne ich tu chcem privítať a privítajte ich, prosím, spolu so mnou. Sedia tam v 3. rade. Zdravím vás. Monika, ty si vlastne celý ten čas tam nebola počas toho liečenia. Mňa by zaujímalo, že potom, keď ten tatino prišiel domov a si ho videla, tak aké pokroky si na ňom vnímala? Inak pred chvíľou som si všimol jednu vec. Začína byť už v dobrej kondícii, lebo kontroloval si, že či má košelu dobre upravenú. To je ako dobrý znak, hej? Keď chlap si kontroluje, akože či vyzerám v pohode. Dobre, dobre. Máš. Keď si videla tatina potom, videla si istý progres, proste zlepšenie stavu? No, určite áno, pretože predtým si sa sám nevedel sa posadiť a teraz vlastne už sa viac menej posadí alebo sa udrží v sede a myslím si, že aj tak po tej mozgovej stránke, že veľa vecí tak bolo, že
viac tak inak vnímal. To znamená, že bola tam akoby väčšia apatia a teraz je tam väčšia snaha o komunikáciu a kontaktnosť s vami, že sa proste jednoducho tá hlavička rozbieha. Áno. Ale zároveň sa spevňujú aj teda tie chrbtové svaly, pretože takto on by vtedy nemal šancu obsedieť. Nie. Sedel, ale úplne iné. Hlavne ja som si ale všimol jednu vec. On mal úplne stiahnutú nohu a ja vidím, že teraz si tu sedí normálne, plážový inžinier. Ja si z toho nechcem robiť žarty, ale ja mám z toho radosť proste. Vysníval to Martin. Chceš Martinovi sa prihovoriť a niečomu povedať? A ja, Martine, chcela by som sa ti poďakovať, že napriek tomu, že ty žiješ v takom krásnom, spokojnom živote, že ste na nás mysleli aj v týchto ťažkých chvíľach a vy ste vedeli o takomto zariadení a že ste nám to vysnívali, pretože inak by sme sa tam nikdy v živote do takého zariadenia, na takú liečbu nedostali. Tak ti veľmi pekne ďakujem. Majka, nemáte za čo. Maria, môžem? Dobre. Ja kyticu samozrejme aj pre babku, pretože to sú obrovskí bojovníci spolu so synom. Držte sa. Nebojte sa, bude sa to zlepšovať. Zdravím vás, deň. Všetko dobre želám. Prosím vás, ja by som vám chcel odovzdať nejaké vecičky ešte predtým, ako zavolám človeka zo zariadenia, ktoré ja... Ľúbiť zariadenie, to je také blbé, keď to človek povie, ale ja to tak pociťujem vo vzťahu k Adeli. Prosím vás, to je taká tá srandička pre deti. Ono by to, ale vieš, mne to tak napadlo, Maji, že by to mohlo vysieť nad tatkovou postelou a tá Ema na ňom a že oni by vlastne spolu rehabilitovali. Ty vieš, poznáš to, vieš, o čo ide. Tak nech sa páči, toto je darček pre vás. Najviac ma dostal tento darček, keď mi bolo oznámené, že vraj, že ty máš, že knihy o upíroch? Ja? Nie, to moja sestra. To tvoja... Ty si upíria tá? Áno? Dobre, prosím ťa, pošli sestre teda tú literatúru o upíroch. Neviem, čo to je za no, tak ale hlavne nevyciciavaj vašim krv, dobre? Nájdi si inú obec. Daj takto dole v pohode. Ja by som poprosil Anielika. Je to ukážka toho, čo máme pre vás pripravené v zmysle plienok a rôznych teda hygienických záležitostí, podložka pod pacienta, množstvo takýchto vecí. Budete toho mať, teda, toto je taká ukážková záležitosť, ale budete toho mať na celý rok, dobre? Tak, aby vám to tak ako pomohlo. No a teraz, prosím, ja už teda chcem tu privítať človeka, ktorý je pre mňa dôležitý a pre túto reláciu veľmi, pán Jaura Konateľ, zdravotnícko-rehabilitačného zariadenia Adely. Zdravím vás. Dobrý večer, vítajte. Pán Jaura, ja som povedal, že ľúbiť nejaké zariadenie, že to znie tak čudne, keď to tak poviem, ale naozaj vy ako Adeli ste už toľkokrát proste Modrému z neba pomohli a mám pocit, že aj teraz ste v rámci toho času a v rámci ťažkého stavu, ktorý teda Maroš mal, pretože tu bolo jasné, že on to ako nepostaví a nepreskačká to tu, že sa udial taký nesmierny progres. V záberoch bolo evidentne, s akým zdravotným stavom pán Marian prišiel k nám a s akým odchádzal. To znamená, že opäť sa potvrdilo to, čo vždy tvrdíme, že intenzívna liečba, prípadne individuálny prístup nášho personálu vždy prináša svoje ovocie. Je tam šanca ešte na ďalší progres, aspoň v zmysle zmenšenia stavu Marošovej odkázanosti na ostatných ľudí? Myslíme si, že áno, vždy ten boj s tým zdravotným stavom má svoj zmysel. Predpokladáme, že pomôže i ďalší pobyt, ktorý by sme vám v Adely Medical Centre darovali. A pozývam vás, pán Marian, na ďalší, tentoraz dvojtýždňový rehabilitačný kurz do Piešťan. Takže ďalší pobyt. Myslím si, že tento pobyt v Adeli by mohol znamenať, čo som teda aspoň hovoril s ľuďmi z Adeli, by mohol znamenať zastabilizovanie jeho stavu a ďalší progres v zmysle spevňovania toho svalstva, aby jednoducho možnosť toho sedu, najedenia sa samého a tak ďalej bola ďaleko väčšia.
Chcem veľmi pekne poďakovať všetkým ľuďom naozaj, ktorí sa o nás starali a ktorí okolo nás chodili. Pretože toľko ľudskosti, empatie a zároveň profesionality som ešte nevidela, ešte som sa s tým nestretla. A naozaj klobúk dole pred všetkými tými ľuďmi, ktorí tam pracujú, ktorí pomáhajú tým ľuďom. Ja jedno obrovské ďakujem. Neviem, ako to ináč vyjadriť, ale naozaj ďakujeme za všetko. Vašu vďaku budem tlmočiť personálu Adely Medical Centre. Ďakujeme aj my. Pane Jaro, ja vám ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za túto spoluprácu, pretože opäť ste raz boli dôkazom toho, že keď človek pristupuje k svojim klientom a pacientom profesionálne, ale tiež s nasadením a takou ľudskou empatiou, tak sa dokážu diať veľké veci. Som šťastný, že ste našimi partnermi. Ja odpoviem vždy, ako odpovedám, radi vždy pomôžeme. Ďakujem vám veľmi pekne. Pani Jaro z Adely. Viete čo, chcem urobiť jednu výzvu. Ja naozaj si myslím, že proste facebookovskú stránku by sme mali mať nie na to, aby sme si tam vykecávali proste v rámci Modrého z neba, respektíve nie len, aby sme si tam vykecávali, ale aby sme si tam aj navzájom pomáhali. A ja viem, že vy ste sa dostali do situácie, ktorá... vy ste pekné mladé ženy a prišli ste v peknom oblečení a všetko a vyzerá to tak akože pohodová rodinka, ale ja viem, že proste vy ste sa dostali do veľkých finančných problémov. A v prípade, že by teda chceli ľudia pomôcť, tak zdieľajte našu facebookovskú stránku Modrého z neba a ja tam teda dám aj s Majkyným dovolením teda číslo účtu, pretože samozrejme tu ako jedna vec je, že pomohlo Adely, druhá vec je to, že vlastne tu bude treba ďaleko viac pomoci a Majka sama nepracuje, veď to je jasné, okrem toho, že je na materskej, ešte aj v podstate sa musí starať 24 hodín denne o svojho manžela a tu každá koruna bude dobrá na hoci čo sa bude týkať samozrejme správy jej domácnosti. Ja vám veľmi ďakujem. Som šťastný, že ste prišli nielen teda vy, ktoré ste mohli po svojich, ale že prišiel aj toť plážový inžinier. A verím, že sa tu Mároš ešte v Modrom z neba stretneme a že si možno pokecáme trošku aj viac. Ja viem, že tam ešte je problém s tracheo, tá dierka a že ten vzduch a všetko toto, ja si to uvedomujem. Takže mne stačilo, že som ťa videl, že som videl tvoj úsmev a že som videl to, že si urobil veľký progres. A jedna vec, ty si tu povedal asi 4 slová za ten čas, ale jedno som si všimol, že bolo MK. Bojuj ten boj pre ňu, pretože toto decko, ono to ešte nevie, ale keď o 6 rokov pôjde do školy, ono by bolo možno rado, keby ten tatino ju chytil za ruku a možno aj keď pomalšie, ale predsa len si ju tam odviedol. Ja ti z celého srdca želám, aby to naozaj tak bolo. Ďakujem. Marošová rodina, Majka, Monika a Petranec ako zo Šlabíkára, Martin. Priatelia, privítajte prosím druhého darcu, tentokrát teda darkyňu, Erika. Erika, pomôžem ti? Tak to dobre. Erika, čau moja. Ahoj. Ahoj. Počúvaj, ale vykračuješ si. Že? Áno. Prejdem cvikom. Čau, ahoj. Ahoj. Erička, moja zlatá, prosím ťa, ty si teda, poďme takto, postupne si z Trenčína. Áno. A si maminou syna. Áno, Adriána. Ja som tebe samej pomáhal, ako si proste zostupovala z tých schodov. Prosím ťa, čo je tebe, aký ty máš zdravotný problém? Tak, ako malá som dostala cukrovku v 6 rokoch. Potom sa mi vlastne narodil syn, ktorý teda sa narodil s kompletným raštepom úplne, aj s teda hluchotou na pravé uško. A potom ďalšie také bolo, že 3 roky dozadu som začala bojovať o nohu, vlastne 3 roky. Išlo to na 9 krát, ale nezachránila som ju. Ty máš robenú amputáciu vlastne. Áno, pod kolenom dole. Ono to súvisí s tou cukrovkou? Cievy sa mi začali upchávať. Tvoj